Dobrý deň prajem, dámy a páni. Volám sa Juraj Kantor a rád by som vám porozprával niečo o Združení Deus. Potom sa povenujem projektu DECOM, ktorý práve rozbiehame v týchto dňoch, jeho zameraniu, jeho harmonogramu, jeho výhodám pre miestnu samosprávu, aj obyvateľov Slovenska, ako podnikateľov, tak aj súkromné osoby. A začnem tým pádom hneď z kraja. Je mi potešením oznámiť vám, že po štvrtok minulého týždňa, konečne po niekoľkoročnom veľmi silnom úsilí a vyše roka trvajúcom verejnom obstarávaní bola podpísaná zmluva na dodávku systému DECOM so spoločnosťami Datalan a POSAM. Takže projekt môžeme s plnou parou rozbehnúť. Môžem poprosiť ďalší? Ďakujem pekne. Ešte predtým, než sa budem venovať samému projektu, by som rád povedal niečo o tom, kto sme. Deus je datacentrum elektronizácie územnej samosprávy Slovenska. Je to zaujímavé združenie, ktoré vzniklo na popud z MOSu a ministerstva financií ako zaujímavé združenie týchto dvoch právnických osôb. A vznikol Deus za účelom zabezpečiť implementáciu projektu DECOM. Samozrejme, na tento projekt budú naväzovať ďalšie projekty, ktoré sa budú týkať najmä samosprávy a jej spolupráce s verejnou správou a štátnou správou. Poprosím ďalší slajd. Už by som sa povenoval priamo projektu DECOM. O čom ten projekt je? V súčasnosti malé a stredné obce, najmä tie menšie obce, majú pomerne vážne problémy s IT infraštruktúrou, s jej vybudovaním, s jej údržbou, pretože keď potrebujem opraviť tankodrom na námestí alebo strechu na materskej škôlke, tak ITčko pravdepodobne pôjde až na druhú kolaj. Vďaka projektu DECOM sa nám podarí pre miestnu samosprávu zaviesť elektronickú podporu všetkých 138 služieb samosprávy, ktoré vyplývajú z jej originálnych kompetencií. A to elektronicky, cez internet, 24/7 pre všetkých obyvateľov a právnické subjekty na Slovensku. Nech sa páči ďalej. Ten projekt pozostáva z troch takých hlavných línií alebo troch hlavných častí. Je to v prvom rade dodávka softvérového riešenia, ktoré bude zabezpečovať podporu tých 138 elektronických služieb, riešenie vlastného datacentra a záložného datacentra, pretože to má byť 24/7, takže z toho vyplýva aj potreba realizácie záložného datacentra a samozrejme aj integrácia na už spomínané referenčné registre a ďalšie informačné systémy, ktoré sú v rámci verejnej správy dostupné, kde sa má naplniť to pravidlo jedenkrát a dosť. To znamená, že ak už mám nejaké dáta o danom probléme, o danom človeku, niekde v nejakom registri, tak tieto dáta budú automaticky dotiahnuté do jeho požiadavky, tie relevantné dáta, a budú využité bez toho, aby ten človek musel opakovane navštevovať rôzne inštitúcie, úrady, žiadať o potvrdenia, ktoré už žiadal niekedy pred rokom, pred 5 rokmi a tak ďalej. Poprosím ďalší. Dodávka hardvéru.
Súčasťou realizácie toho projektu bude samozrejme fyzické vybudovanie toho datacentra, aj záložného strediska, zabezpečenie komplexnej infraštruktúry, ktorá je tam potrebná, zabezpečenie, respektíve zaistenie bezpečnosti, ako fyzickej, tak aj elektronickej bezpečnosti celého riešenia a samozrejme komplexný dohľad a starostlivosť nad celým riešením. Pravdepodobne najmä pre samosprávy jedna z najlepších správ. Súčasťou tohto projektu bude aj pripojenie cieľovej skupiny 1057 miestnych samospráv. Ten projekt je orientovaný najmä na tie menšie, to znamená od 500 do 20 tisíc obyvateľov, s tým, že tie samosprávy dostanú k dispozícii výpočtovú techniku, PCčka, notebooky, multimediálne zariadenia, skenery, tlačiarne na to, aby mohli v tom cloudovom prostredí tie aplikácie nielen využívať, ale aj sa proste starať o tých, reagovať na požiadavky svojich spoluobčanov. Poprosím ďalej. Čo sa týka harmonogramu, v tomto momente sme začali, ukončili sme verejné obstarávanie, počítame zhruba s troma tranžami implementácie jednotlivých funkcionalít, pričom niekedy v apríli 2014 by sme chceli spustiť komunikačné služby, informačné služby a elektronické podanie niekedy na konci roku 2014 a najneskôr do polovice roku 2015 kompletný balík služieb, 138 služieb, aby bol k dispozícii. Od polovičky budúceho roku predpokladáme, keďže sa jedná o pomerne zložitý a náročný proces dodávky hardwareových prostriedkov jednotlivým samosprávam, tak tento proces očakávame, že bude v priebehu zhruba 1,5 roka musieť prebiehať, pretože keď si uvedomíme, že máme 240 dní pracovných, tak ono to vyzerá tak minimálne 4 až 5 samospráv vybavených jeden deň pracovný, ak budeme počítať jeden rok. To znamená, 3 až 4 samosprávy budeme musieť vybaviť denne, pravdepodobne počas toho 1,5 roka. Na záver, asi to najdôležitejšie, aké sú benefity takéhoto riešenia pre jednotlivých zúčastnených. V prvom rade pre občanov a právnické subjekty, ktoré niečo potrebujú vybaviť so samosprávou. Je to dostupnosť 24x7, v nedeľu večer si vybavím nejaké podanie, ktoré potrebujem riešiť. Nemám s tým žiaden problém. Pre obce a mesta je to zníženie výdavkov, markantné zníženie výdavkov na IT, najmä pre tie menšie, pretože, ako vieme, štatistiky hovoria, že čím väčší počet obyvateľov na danú infraštruktúru IT, tak tým sa znižujú tie náklady, ale keď máte obec s 500 obyvateľmi alebo aj 2000 obyvateľmi, asi dosť ťažko bude zháňať financie na obnovu výpočtovej techniky alebo vôbec aj na jej existenciu. Pre verejnú správu zjednodušené štatistické sledovanie, pretože súčasťou tohto projektu by mal byť aj register samosprávy. Sú to vlastne informácie, ktoré vyžaduje verejná správa od jednotlivých samosprávnych úradov v pravidelných intervaloch reportovať, aby mali prehľad o záležitostiach, ktoré sa týkajú tohto štátu. Dôležitá vec je, a to je dôsledok vlastne toho vlastného projektu samotného, že týmto vlastne umožníme tým najmä tým menším a stredným samosprávam
zúčastňovať sa aj iných projektov, ktoré budú realizované pre verejnú správu, miestnu samosprávu alebo štátnu správu. Čo sa týka dodávateľov ISO, to znamená informačných systémov obcí, ktorí v súčasnosti zabezpečujú v rôznej miere, najmä tie back-office, ale nie len tie aplikácie, ktoré tá samospráva využíva. Tento trh vďaka použitým technológiám bude nielen dodržaný, dodržateľný, ale tým dodávateľom sa ešte aj otvorí pole pre rozvoj svojho biznisu smerom na ďalšie samosprávy. To je v tomto momente asi všetko z mojej strany. Nejaké otázky? Ďakujem veľmi pekne. A ja ďakujem. Z krátkosti